antibiotika, to sú lieky, ktoré majú tú funkciu, že majú schopnosť zabíjať baktérie. To znamená, že ich používame u infekčných ochorení, ktoré sú spôsobené baktériami. Tým, že použijeme antibiotika, tak tie baktérie jednoducho pozabíjame a ten človek vyzdravie. Takže toto je vlastne funkcia antibiotík. Áno, to je presne akože tá pravda, lebo baktéria a vírus to sú úplne ako rozdielne tvory. Ako napríklad ryba a neviem, krava. Hej. Čiže to je úplne niečo iné. A to, čo zabíja baktérie, tak vírusom vôbec nič nerobí. Vedia to určite rozlíšiť aj pacienti, hlavne keď už mali viackrát nejakú bakteriálnu infekciu. Určite pacienti vedia, že keď majú nejaké hnisavé vykašľiavanie hlienov, alebo že keď smrkajú hnis, hnis znamená vždycky, že tam je tá baktéria. A na takéto hnisavé ochorenia sa používajú antibiotika. Lekár odoberie anamnézu, porozpráva sa o tom probléme, čiže pacient to povie, že mám kašel, vykašľiavam také hnisavé zelené hlieny alebo smrkám nejaké žlté zelené krvavé hlieny. Takže to zistíme tak, takýmto spôsobom povie, že mám teplotu, mám nejaké bolesti a tak ďalej. No potom sanitárny lekár si toho pacienta ako vyšetrí. Hej, pozriem na sliznice, keď vidím, že mu tečie hníz po zadnej strane, napríklad v hrdle, alebo sa pozriem do nosa a vidím zase, že tam má ten hníz, tak je jasné, že to je bakteriálna infekcia. Vidím súčasne ten celkový zdravotný stav, že je schvátený, hej, že proste ťažko, ťažko dýcha, je rozpálený teplotou, nejakým spôsobom je taký rozrušený z toho, že je chorý. Čiže zvažujem aj ten celkový zdravotný stav pacienta, zvažujem aj vek, že či ten pacient je nejaký starý, ktorý už nemá rezervu, alebo je to nejaký mladý, silný človek, ktorý má v sebe veľkú rezervu. Čiže toto všetko zváži lekár a samozrejme, keď vidí, že to je bakteriálna infekcia, tak má význam ordinovať antibiotika, ktorými teda potom pozabíjame tie baktérie a vyliečíme toho pacienta. Samozrejme na ambulancii môžeme si nejakým spôsobom potvrdiť to, že to je ten bakteriálny zápal aj laboratórnymi vyšetreniami. Pokiaľ človek bojuje s infekciou, tak má veľmi vysoké ako keby ukazovatele zápalu. Čiže má sedimentáciu, povedzme, červených krviniek, to je taká známa skúška, už veľmi stará. V krvnom obraze vieme zistiť, že má strašne veľa bielých krviniek, ktoré proste bojujú s tou infekciou bakteriálnou. Vieme aj veľmi rýchlo zistiť tzv. Skúšku CRP, C-reaktívny proteín, čo je zase taká proste bielkovina, ktorá veľmi vystúpi, zvýši sa jej hladina, keď je bakteriálny zápal. Takže vieme to aj ako keby objektivizovať, zistiť takto laboratórne.